Všetky doteraz udelené diplomy a ceny boli viac menej za to, že sme tu strávili krásne pokolenie tých, ktorí nám pripravíme aktéry varené gulášu. Za to im patrá vďaka, ale každá súťaž, pokiaľ je vyhlásená, tak musí mať svojich víťazov a porazených. My tu porazených nevyhlasujeme. My vyhlasujeme len víťazov. Všetky guláše boli vynikajúce, boli dobré. Každý guláš mal niečo iné. Každému sa dalo niečo nájsť, niečo dobré, niečo chutné, výrazné. Ale napriek tomu komisia po ťažkom, hovorím ťažkom, pretože nie, že sme po ťažkom rozhodovaní prišla k záveru, že zo všetkých 29 zúčastnených družstiev na 3. mieste, čiže 3. najlepší guláš, získava družstvo Olymp. Prvý raz sme ich len skúšali, či prídu. Počkaj, prestan, Robo, idem tam. Zostaňte, prosím vás, tu. Na 2. mieste umiestnilo družstvo Dobrosrdečný. Prosím zástupcov družstiev Dobrosrdečný, aby si prešli prevziať cenu.